Hryska povedala Emilovi, aby sa nebal a hneď sa dala do práce. Vykopala batôštek s jedlom a hodila semienko Bocianovi k jeho dlhým nohám. Bocian si ho hneď všimol a rýchlo ho zodvihol. Hryska vytiahla ďalšiu dobrotu a hodila ju o kus ďalej. Bocian urobil krôčik, aby na ňu dočiahol a klapy klap už mu zmizla v zobáku. Takto Hryska hodila každú ďalšiu dobrotu, ktorú dostala od zvieratiek o kúsok ďalej od Emilovho domčeka a Bocian jej cestičku z jedla nasledoval. Už dočiahla v batôžku na úplné dno. Hodila posledný zvyšok, Bocian ho zjedol a ako bol pekne dosýta najedený. Tak sa uvelebil a zaspal ďaleko od Emilovho domčeka. Jej, ďakujem ti, Hryska. Zachránila si ma pred biedným koncom. To bol veľmi múdry nápad. Ďakoval hneď žabiak. Mrzí ma, že si kvôli tomu prišla o všetko svoje jedlo, dodal hneď. Ale Hryske to nevadilo. Bola hlavne rada, že Emil sa mohol bezpečne vrátiť do svojho domčeka a na jedlo si ani nespomenula. Zamávala Emilovi, objali sa na rozlúčku a myška Hryska pokračovala na ceste domov. Síce na prázdno, ale v brúšku ju hrial dobrý pocit, ako by sa najedla čerstvých malín a zapila ich odvarom z medu od lesných včeličiek.